Zdravím všetkých, vítajte v tutoriáli k LaTeXu. Teraz by sme sa pozreli na to, ako v LaTeXu vytvoríme tabuľky. Princíp je podobný ako pri obrázkoch. Tabuľky sú plávajúcimi objektami. Definujeme ich pomocou prostredia table. Vo vnútri tohto prostredia, podobne ako pri obrázkoch, sa oplatí centrovať. Používa sa tu príkaz caption na definovanie popisu tabuľky. Môžeme tiež použiť príkaz label, aby sme ho mohli neskôr použiť na referencovanie, alebo teda, aby sme identifikátor, ktorý do neho napíšeme, mohli použiť na referencovanie tabuľky v texte. No a potom samotnú tabuľku definujeme pomocou prostredia tabular, takisto definovanú beginom a endom. Toto prostredie má pri begine ešte jeden argument. V tomto argumente sa definujú stĺpce a potom vo vnútri beginu a endu tabuláru definujeme koľko riadkov a teda rovno aj ich obsah. Stĺpce definujeme pomocou písmen. Možnosti máme L, C, R a P s nejakou hodnotou, dajme tomu 3 cm. Takýmto nejakým zápisom som definoval 4 stĺpce. Prvý stĺpec zodpoveda L-ku, druhý C-čku, tretí R-ku, štvrtý P-čku. Môžem tých stĺpcov mať samozrejme viacej, tieto písmenka tu môžem opakovať. Oni znamenajú to, že pokiaľ tam mám L, ten stĺpec bude zarovnaný doľava, pokiaľ tam je C, bude zarovnaný na stred, pokiaľ tam je R, bude zarovnaný napravo. A pokiaľ je tam P, tak bude takisto zarovnávaný, ako je zarovnávaný text obyčajný, to znamená aj na jednej, aj na druhej strane spolu s rozdelenými slovami. Typicky v tabulkách využívate najmä toto. Tieto predchádzajúce prístupy môžete využiť tiež, tie však spôsobujú, že obsah riadkov sa nezalamuje a tabuľka si vyžiada v úvodzovkách toľko miesta, koľko potrebuje, čo sa nevždy dá, samozrejme. Pre jednoduchosť si teda správame takú tabuľku, že budeme mať 4 stĺpce. Prvý stĺpec bude zodpovedať menu. Potom tam bude nejaké priezvisko v druhom stĺpci. Potom tam bude vek a možno, že povolanie. Toto, čo som teraz napísal, je vlastne definícia obsahu prvého riadku tabulky. Zhodou okolností to bude nejaká moja hlavička, ale o tom LaTeX nevie. Sú tu nejaké texty, ktoré reprezentujú obsah jednotlivých buniek. Musím tu mať presne 4, tak aby to zodpovedalo počtu stĺpcov tu. A oddelené sú ampersandmi. Celý riadok je potom ukončený dvojitým backslashom, ktorý znamená v LaTeXu nový riadok a to isté platí aj pre tabuľku. Keby som to teraz niekoľkokrát skopíroval, tak mám v podstate tabuľku s troma rovnakými riadkami. Naplňme si ju rovno nejakými údajmi. No a skúsme sa pozrieť, čo je vlastne výsledkom takéhoto jednoduchého zápisu.
Vidíme, že v dokumente je nejaká tabulka, mimochodom nie medzi tými dvoma odstavcami, tam, kde sme ju definovali, ale keďže to je plávajúci objekt, Latehiu umiestnil sem hore. Sú tu 4 stĺpce, tento dá sa všimnúť, že je zarovnaný doľava, tento je zarovnaný na stred, tento je zarovnaný doprava a tento tu, keby sme tu mali okraje, ktoré si za chvíľu spravíme, by sme videli, že má 3 cm. Okraje, alebo teda hranice buniek, definujeme zvlášť tie zvislé a zvlášť tie vodorovné. Zvislé definujeme tuto v tejto definícii stĺpcov. To znamená, ak chceme napríklad čiaru medzi prvým a druhým stĺpcom, napíšem tam znak pipy, teda takú zvislú čiarku. Ak chcem čiaru zvislú na kraji, dám pipu na kraj, aj na druhý kraj kľudne. Môžem to pustiť. Priebežne. Čiže ako vidíme, jedna čiara tu, jedna čiara medzi prvým a druhým stĺpcom, jedna čiara na konci, teraz už celkom dobre vidno tie 3 cm, vidíme, že tuto zostal nejaký priestor. Ten priestor naopak nie je žiaden ďalší tu. To iba ukazuje tú flexibilitu. Keby som teraz toto predlžil, dajme tomu, by som sem napísal Janka, Janka, Janka. Tak celý ten prvý stĺpec bude zrazu širší, pretože tá tabuľka si vypýtala na ten prvý stĺpec viacej miesta. Dobre? Niekedy sa vám to hodí, niekedy sa vám to nehodí. Len aby ste vedeli o tomto správaní. Dobre. Vodorovné čiary definujeme kúsok inak. To definujeme príkazom ageLine, ktorý dáme pred alebo za riadky, prípadne medzi riadky podľa toho, kde čiary potrebujeme. Čiže povedzme napríklad takto. Hlavičku máme pekne oddelenú, zvyšok je potom spolu. Môžeme takisto robiť aj dvojité čiary, ja sa môžem rozhodnúť sem dať napríklad dve tie pipy. Pardon. Dve pipy, podobne aj tu sa môžem rozhodnúť, že chcem dve. Mám ich tam. Dobre, či takýmto spôsobom sa definuje, aký je obsah tabuľky. Je to trošičku v Latechu neprehľadné, pokiaľ tie tabuľky sú väčšie. Je to taká achillová peta Latechu. Definovať tabuľky a hlavne ich udržiavať naozaj môže byť neprehľadné. Preto dosť odporúčam využívať online generátory. Napríklad ako je na tejto stránke Tables Generator, kde jednoducho viete zadávať nejaké texty a potom viete si nechať vygenerovať kód a ten kód si potom jednoducho pastnete optimálne len ten tabulárový namiesto toho tabulára, ktorý máme tu alebo ktorý potrebujete. Samozrejme, nevýhodou je, že tieto generátory častokrát nevedia tie tabulky zase interpretovať naspäť. Čiže celkovo tá udržba nie je veľmi príjemná. Žiaľ, toto sa v Latechu nepodarilo spraviť až tak dobre. Samozrejme, nájdete kopec všelijakých zlepšovákov, teda knižníc, ktoré robia tie tabulky kúsoček inteligentnejšie, kúsoček príjemnejšie. Odporúčam, keď už potom budete mať konkrétnu úlohu alebo konkrétny problém, tiež chvíľu googliť na mnoho vecí, ktoré sa budete pokúšať spraviť, už určite budú rôzne hotové riešenia. Čiže toľko k tabuľkám, netreba sa ich desiť, ale obľúbené asi nebudú u vás.